stĺpa radilo zo zneužívania právom cez súbrhu s ďalšími i vyššie podpísanými trestnými činmi a námest odstraňovania demokratického poriadku ľudských práv a základných slobôd, ignorovanie ústavného princípu právneho štátu. Toto je znenie oficiálneho podania. Vysvetlíme takým jednoduchším ľudským jazykom, čo tým myslíme. Skrátka tým, že Robert Fico vyzval nemocnice, aby zaplatili sestry, ktoré podali výpovede, dopúšťa sa podľa nášho názoru trestného činu, pretože si myslíme, že je to finta celé na tie sestry. Keby ich nemocnice vyplatili, následne by čelili trestnému oznámeniu za to, že ich vyplatili neoprávnene, lebo z čoho ich vyplatili tie nemocnice? Z verejných prostriedkov akých, keď sestry dali výpovede? Tým sestrám hrozí to, že by na ne potom niekto podal trestné oznámenie za to, že zobrali neoprávnené výplaty v čase, keď podali výpovede. Ja nie som právnik a preto v tejto veci odoznám slovo doktorovi Tomu Kuliakovi, aby vysvetlil on, aký je vlastne ten právny postoj, respektíve ten právny stav a následne na to predsedovi sekcie zdravotníctva doktor Liptákovi strany Priama demokracia. My chceme vyjadriť týmto teda aj podporu zdravotným sestrám, aby to nebolo trestné oznámenie. Takže pán doktor Tomu Kuliak, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Budem čo najstručnejší, hoci tá téma je veľmi vážna a veľmi široká. Skutočne sa dotýka základov Slovenskej republiky. Či je Slovenská republika právnym štátom, alebo je to republika, v ktorej sa presadzujú individuá, ktoré presadzujú svoje mocipánstvo rôznym spôsobom, ale nie zákonom. Ako môže jeden predseda vlády uvítať to, že z verejných zdrojov majú byť vyplatené platy za čas, ktorý niekto nebol v práci. Veď predsa aj podľa zákonníka práce, aj podľa finančných pravidiel plat môže človek dostať len za prácu. Alebo za čas, keď už by tú prácu neodvádzal, tak aspoň za čas, ktorý je deklarovaný ako práca. Ale keď je osoba mimo pracovného pomeru, po uplynutí výpovednej doby, už nie je v pracovnom pomere, a za ten čas, keď nie je v pracovnom pomere, mu má zamestnávateľ vyplatiť plat. Kde to sme? Takouto fintou, takouto osťou premiér, ako rozbíja tie ten protest tých zdravotných sestier, proste ho rozmerie na drobné a dokonca si ešte dovolia oči ním takúto zosť, že teba príjmeme na späť a teba nie. Ty si bola aktívna, ty si strčila drápky, ty si povedala, že sa tu kradne, teba už nechcem. Ale ty si servilnejšia, ty sklopíš uši a tebe dáme ešte aj ten korupčný manžel, alebo ako to nazvá. Čiže jednoducho toto sa prieči slušnosti, elementárnej slušnosti. Takto sa nemôže jeden predseda vlády v štáte, ktorý by mal byť demokratický a právny, kde by mali byť zachovávané ľudské práva a základné slobody, ktorým je ten štát viazaný v rámci medzinárodných zmluv, tak to sa nemôže ten predseda voči svojim občanom správať. To je jednoducho nepriateľné pre každého, kto si to uvedomí. Odpoviem na otázku, nech budete robiť. Na prokuratúre sme už boli podľa trestného oznámenia.
mi sa páči, pán doktor. Takže v tejto súvislosti sme prijali aj otvorenú výzvu premiérovi vlády Slovenskej republiky doktorovi Robertovi Ficovi. Čiže v tejto výzve píšeme: Vážený pán premiér, vyzývame vás, aby ste nepáchali trestnú činnosť a aby ste odškodnili sestry legálnym spôsobom zo svojej vlastnej rezervy. Ďalej vás vyzývame, aby ste vyhoveli oprávneným požiadavkám Slovenskej komory sestier a pôrodných asistentiek a prestali so svojou doterajšou praxou likvidácie ľudských zdrojov v slovenskom zdravotníctve. Čiže toľko naša výzva, stručná a jasná premiérovi. V tejto súvislosti by som chcel ešte ako to zdôrazniť, že naozaj, keď sledujeme tú situáciu, ako sa tu pracuje s ľudskými zdrojmi, tak namiesto toho, aby sa prijímali opatrenia, ktoré ako rozvíjajú ľudské zdroje, ako aby tie sestričky rástli, aby sa tešili do práce, aby odovzdávali vlastne toho svojho človeka na tých svojich pracoviskách pacientom, tak naopak, tu sa proste robí taká práca s ľudskými zdrojmi, že ich zadupávame, znechucujeme, bereme im proste ten ľudský rozmer a jednoducho takýmto spôsobom to slovenské zdravotníctvo nemôže nikdy sa nejakým spôsobom zlepšiť. Ľudské zdroje sú to základné. Na prvom mieste je vždy pacient, ale tie ľudské zdroje, to je ten základný nástroj, ktorý musí každý minister, každý predseda vlády ako hovatičke rozvíjať, aby naozaj mal kým vlastne opatrovať, ošetrovať tých pacientov. A chcem povedať, že strana priamej demokracie jednoducho maximálne podporuje sestričky a ich predstaviteľov zo Slovenskej komory sestier a pôrodných asistentiek, aby teda pokračovali v tých rokovaniach. Myslíme si, že treba pokračovať, že treba proste pritlačiť ešte viacej. Jednoducho musí sa niečo proste podariť a zmeniť tú situáciu. A ešte si treba uvedomiť, že to nie je tak, že treba hodiť flintu do žita, keď sa nejaké rokovanie s nejakým pánom premiérom Ficom, ktorý vlastne rozkladá ľudské zdroje, nepodarí, pretože idú voľby. A v tých voľbách treba pánovi premiérovi Ficovi ukázať vlastne tú silu tej priamej demokracie, pretože aj tie sestričky majú tú silu v tých voľbách. To znamená, že naozaj netreba nejakým spôsobom si myslieť, že sme prehrali. Idú voľby a vo voľbách môžu tie sestričky zvíťaziť. Takže toľko som chcel k tomu povedať. Ďakujem. Keďže som sa teraz inštaloval aj do role predsedu, aj do role hovorcu, tak odovzdávam slovo niekomu z vás. Tak máte nejakú otázku na nás, nech sa páči. Ja by som si dovolil sa opýtať, koľko finančných prostriedkov pôjdete na volebnú kampaň? Zaplatili sme 7000 eur za kauciu a ostatné finančné prostriedky sú naše, všetky máme na transparentnom účte zverejnené. Ak sme teda niečo dostali od nejakých externých dárcov, veľa toho nebolo, používame vlastné prostriedky, takže neviem, či to máme spočítané. Máme? Veľmi malá suma. Je to veľmi malá suma. Ďakujem. Páni, nedomnievajte sa, že niekoľko desiatok dní pred voľbami vaše snahy, tak povediac, vyšumejú do prázdna, že sa nič s tým nebude. Snahy o čo? Snahy o to trestné oznámenie, veď to sa založí do šuflíka, možno úplne na spodu stola a na to sa položí čokoľvek ďalšie. Či to nie je taká zbytočná práca, až nadpráca, teda s pár dní pred voľbami? Ja si myslím, že to je naša povinnosť, pokiaľ vidíme trestný čin, že sa pácha, musíme na to upozorniť. A my sme si splnili svoju občiansku povinnosť a potom ďalej je to na tých kompetentných orgánoch, ako budú konať. My vieme, že pán generálny prokurátor a pán premiér sú kamaráti, ale to predsa nemôže limitovať naše rozhodnutia a našu činnosť. Takže my poukazujeme na to, čo sa tu deje a nie je to v poriadku. Čiže my vieme, že ani málo stane bol v poriadku alebo mnohé iné kauzy pána premiéra, ale my sme sa rozhodli, že v tejto veci podáme trestné oznámenie, lebo
bez toho, aby sme sa každý osobne nevložil do každej jednej protiprávnosti, a najmä keď je páchaná hromadne, verejne a ústavným činiteľom, predsedom vlády, a keď to cítime, vnímame, vidíme, čo sa všetko deje, vidíme, ako tie sestry boli ponížené, ako bola zhodená ich ľudská dôstojnosť, ako sa s nimi nakladala. A ešte aj verejne korumpované, tak by to vtiahnuté do korupcie, tak predsa nemôžeme mlčať, či sú tu voľby, alebo nie sú tu voľby. Verte mi, ja za seba poviem, ja by som sa vždycky ozval v takejto situácii. Ja len by môžem doplniť, prepáčte, pán doktor Kontu, vy dobre viete, že keď dáte podnieť dneska na generálnu prokuratúru, zo zákona do 30 dní vám dám nejakú odpoveď. Podľa mňa to skončí na krajskú prokuratúru, tá vám dá do 30 dní, na okresnú ďalších 30 dní, krajské raditeľstvo policajného zboru 30 dní, okresné, kde sa to bude šetriť, to je možno pol roka. Nechcem byť pesimist. To len poznám sa páči. Čiže pol roka po voľbách môže sa dopadnúť na takému výsledku. Budeme poukazovať na nedostatky tohto systému, ktorý tu umožňuje takéto zneužívanie moci. Budeme poukazovať na to, že polícia je politicky riadená. V politických rukách politického nominanta, ministra. Vidíte to teraz na tej živej kauze s tým poslancom Národnej rady, ako hneď polícia koná. V niektorých prípadoch nekoná ani neviem po akom čase, ale možno v tomto prípade uvidíme, ako rýchlo bude konať v tomto prípade prokurátor a polícia. Či bude tak konať, ako konala vo veci nemenovaného poslanca Národnej rady. Ale len na vytvorenie obrazu chcel by som vám do láskavej pozornosti dať jednu vážnu vec. Nedávno bola medializovaná kauza, keď boli odškodnení študenti za to, že policajti strieľali na ich auto. A bolo to nezákonné použitie zbrane, uplatnili si nárok na náhradu škody pri výkone verejnej moci. A minister vnútra sa zachoval tak, že z vlastného vrecka, z vlastných peňazí, vyplatil týmto študentom nejakú symbolickú náhradu škody. No kde to sme? To polícia je súkromnou bezpečnosťou alebo akou službou ministra vnútra? Minister vnútra si dovolí z vlastných finančných prostriedkov nahrádzať škodu, ktorú spáchali policajti pri výkone služby? To sa musí zmeniť. Ja mám na tú vašu otázku, mám si takto odpoveď. Právny stav Slovenskej republiky, respektíve debata o tom hypotetická, či sme právny štát alebo nie sme, by asi dopadol v prospech toho, kto by tvrdil, že Slovensko nie je právny štát. V roku 2004 významný politik tejto krajiny povedal, že Slovensko nie je právny štát. V roku 2016 je tento politik premiérom tejto krajiny a za 10 rokov neurobil nič preto, aby táto krajina sa stala právnym štátom. Nič. Preto vaša otázka je veľmi oprávnená, že či si myslíme, že sa niečo udeje s našim podaním, to my nevieme. Ale vyplýva z toho, že pochybujete sám o tom, že Slovensko je právnym štátom. Aj my o tom pochybujeme, ale nebudeme sa podľa toho chovať. Budeme sa chovať tak, ako keby Slovensko právnym štátom bolo. Ale maličko, na počku, že každý podľa vratných zákonov môže ktokoľvek podľa trestného. Na kohokoľvek obrazu. Otázka, ako to skončí, myslím. To my nevieme. Nejak to skončí. Čiže Medzinárodná federácia novinárov, dovolte sa mi opýtať, blížie sa volili priama demokracia, vynikajúci, chytľavý, dobrý názor. Pán doktor Lipták, vy ste populárny človek. Množstvo ľudí vás má rado. To, čo poviete, berú ako vernú mincu. I to tak, ako novinár o tom niečo maličko viem. Budete spolupracovať ako priama demokracia aj s rozličnými inými, napríklad občianskými združeniami,
formami združení, napríklad teda zdravotných sestier a tak ďalej a tak ďalej, aby ste tú tému priamej demokracie, ktorá, ako opakujem, je veľmi chytľavá pre mnohú a veľkú časť ľudí, nejak ešte lepšie prezentovali. Zrejme teraz sa nedostanete cez tie 3%, ale nakoniec politická kariéra, vôbec politická strana je bežná na dlhú trať. Čo očakávate pri týchto voľbách, prosím? Aký je váš pohľad? No, tak samozrejme, že my chceme vytvoriť čo najširšiu platformu, či už občiansku alebo profesné združenia podchytiť, alebo teda pacientské samozrejme združenia. Máme aj veľmi silný napríklad ZTP program, čiže máme to, že tie dokumenty sú veľmi už ako keby rozpracované a sú dostupné na našich stránkach. Ja tu mám tiež nejaké vytlačky, môžem vám to poskytnúť. To znamená, že skutočne chceme vychádzať z takej tej také názorového zjednotenia všetkých tých ľudí a organizácií, ktorých sa to týka, a transformovať vlastne ako keby ich názory do tej zdravotnej politiky Slovenska. Asi tak v krátkosti, alebo ak chcete podrobnejšie. Hej, a teraz ešte by som chcel k tomu povedať, čo je pre nás veľmi dôležité, že slovenské zdravotníctvo, hlavný problém je v tom, že tam chýbajú financie. Ale my tie financie vidíme práve v tom slovenskom zdravotníctve, však tam je rozsiahla korupcia. Dá sa povedať, že z tých odvodov každoročne sa v korupcii stratí v zdravotných poisťovniach a v nákupoch cez riaditeľov nemocníc až 1 miliarda eur. A tieto peniaze by bohate stačili na to, aby sa mohlo seriózne pracovať s ľudskými zdrojmi v zdravotníctve, to znamená sestričky, lekári a všetci tí ostatní, ktorí vlastne je potrebné s nimi pracovať. Bolo by možné dofinancovať nemocnice z hľadiska, povedzme, i postavenia novej fakulty nemocnice. Bolo by možné vybavenie riešiť, lebo to je 1 miliarda ročne. To znamená, že za 10 rokov to je 10 miliard. Čiže všetky tieto peniaze, keby sa nestrácali v tej korupcii, ale by sa využívali v zdravotníctve pre pacientov a pre vlastne fungovanie zdravotníctva, tak by sme boli úplne v inom zdravotníctve dneska. Podrobne vás odkazujem na náš podrobný program. Ja som chcela ešte takto zhrávať. Pán Beňo, keby ste zopakovali, dali ste trestné oznámenie na pána premiéra dnes, je to teda navádzanie na zločin, ešte keby ste prosím raz vysvetlili ten dôvod, čo presne premiér robil v súvislosti s tými sestrami. Ja už som to vysvetlil a ja teda odovzdám slovo doktorovi Tomu Buliakovi, dobre? To bude asi, si myslím, že ja si tie krásne rozprávam a on dosť tak kvalifikovanejšie. Už tie základné právne východiska. Môžem vám, práve že to bolo úplne odborné, ale skôr tak ľudský, že dobre. Poviete, Fico, Navarro, Zespoň. Rozumiteľne, ale aj právne. Nemáme pochybnosti o tom, že predseda vlády, konkrétne Slovenskej republiky, je verejný činiteľ. Netreba to právne zdôvodniť. Nemáme pochybnosti o tom, že keď poskytol informáciu z úradu vlády na ním organizovanej tlačovej konferencii, takže ju poskytol verejne. Nemáme pochybnosti o tom, že táto vec, táto záležitosť, tá jeho informácia sa týka väčšieho množstva zdravotných sestier, ako aj poskytovateľov zdravotníckej starostlivosti. Tieto všetky tri znaky bez pochyby vypovedajú o tom, že ide o skutok spáchaný obzvlášť závažným spôsobom. Obzvlášť závažným spôsobom. A navyše, ešte by som povedal aj istou lsťou, ktorý tiež pozná trestný zákon ako obzvlášť závažný spôsob spáchania skutku.
To, že ide o návod na trestný čin porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku, tiež je treba citovať asi, ale v materiálu dostanete konkrétny text a s konkrétnymi citáciami trestného zákona. Ale netreba to špeciálne citovať, môžete si to stať zobrať. Že je to návod na to, aby poskytovatelia zdravotníckej starostlivosti, tí zamestnávatelia, vyplatili plat, vyplatili peniaze za čas, ktoré tie zdravotné sestry neboli už v pracovnom pomere. Je to protiprávna vec. Toto premiér verejne vyhlásil, že to uvítá. Ten skutok je, naozaj ono sa zdá, že dal by sa bagatelizovať, ale nie tak to vážne. Lebo ten premiér sa správa tak, že ignoruje platný právny poriadok, je prejav svoju vôle, moci pánstva, proste on môže všetko. No keby chcel tie peniaze tým zdravotným sestrám skutočne ako ich odškodniť, alebo ako to nazvať, ponúknuť, tak by ich mal asi ponúknuť len z vlastného vrecka. Ani nie z toho z tej rezervy predsedu vlády. Lebo tá má nakladanie s tou finančnou rezervou, ktorá je tiež tvorená z verejných zdrojov, tá musí mať tiež svoje pravidlo. Sú to peniaze všetkých nás, občanov Slovenskej republiky. Aj tá rezerva predsedu vlády. Čiže ak by chcel naozaj sestra niečo dať, tak nech to dá do svojho vrecka. Ale nemusí im nič dávať. Len nech nevytvára podmienky na to, aby sa rezorte zdravotníctva kradlo, aby sa manipulovalo verejné obstarávanie, aby sa plýtvalo s verejnými zdrojmi a nebudem to rozvádzať, nie je to treba, tieto témy ovládate veľmi dobre. Je tu spústa príkladov, na ktoré sa môžeme odvolať. No ale na dôvažok vám poviem zase tá korupcia. Veď boj s korupciou jedno s druhým. Je to priateľné, keď predseda vlády tým, že slúbi niekomu protiprávom výhodu, povedzme by tú výhodu slúbil niekedy. Ja by som ju neprijal. Keby som ju prijal, už tým, že mi ju slúbil, už sa cítim byť ponížený. Ja nechcem žiadnu protiprávom výhodu. Žiadna z tých zdravotných sestier nešla protestovať preto, aby jej bol vyplatený plat za čas, ktorý nie je v pracovnom pomere. Prečo takéto niečo sa má tolerovať? Takáto verejná korupcia a ešte tá korupcia má slúžiť na to, aby rozbil ich jednotu, aby rozbil ich spoločný postup, ich spoločnú kritiku, ktorá podôvodňuje nedostatok finančných prostriedkov v systéme tým, že sa v tom systéme kradne. Ak máte niečo konkrétnejšie, rád vás. Stačí vám to, alebo chcete? Lebo ja mám taký primitívnejší jazyk. Ja som taký jednoduchý človek. Ale nie, my si to prvým povedali, ale viem, že tu tam nám píšu bude, takže zároveň sa pamätáme. My sa totiž to domnievame, že v prípade tejto výzvy smerom k nemocniciam, aby vyplatili sestrám mzdu, aj keď tam boli podané výpovede, nemohol to povedať pán Fico nejakým nedopatrením alebo omylom, lebo podľa všeobecne dostupných informácií on je docent trestného práva. Čiže on veľmi dobre vie, čo hovorí a veľmi dobre vie, že tie sestry, keby zobrali tie peniaze, by mohli byť potrestané za to, že zobrali výplaty v čase, keď boli vo výpovedi. Takže toto je to, prečo my v podstate varujeme tie sestry, keď hovoríme, že sme na ich strane, lebo sme na ich strane, sympatizujeme s nimi a varujeme ich, aby nevzali takto poskytnuté peniaze, lebo by mohli byť trestne stíhané za to. A nielen oni, ale aj tie nemocnice, ktoré by im tie peniaze poskytli. Ak sa chce premiér páčiť tým sestrám, nech to urobí inak, nech sa im páči, ale nie tak, že z našich prostriedkov bude niečo vyplácať neoprávnené. Rozumieme sa? Áno.
Ďakujem. Ani ďakujeme.